50 kilov. 97. Napríklad. Aj nás by si zajebal, vieš. To je jedno. Ale Speedy, až Murphy hrával, ono TPPčko takedy hrával. Naposledy. Takže ma nezvyk hrať v FPP. Ja len aby si vedel o tom. Myslím si, že to ani nie je. Tak na to, jo, si, hodí, na to si hodím mincov. Tebo, jak niekto môže hrať TPP. Potrebujem všetkine, za to, zatancuj ten taneček. No. Rado. Sa mi páči celkom to oblečenie, čo máš ty, Speedy. Už to mám. Mi sa páčilo, keby šiel na dole. No. Jako takhle? Vedľa ale neber mi ho! Ja vidím furt oblečeného, takže... No, hey. Už s iným. Marku, všetkých tu postrieľame, počkaj. Ajde. Oni furt nechcú skapať. Až na prázdno, ako Mr. Bean, vieš, keď na tom letišti si vyťahoval tú zbraň, hey. A položil si ruku na zem. Tak jaj. Dobre, niečo rozumné, niečo ako je toto, alebo keď bravo, ale tu doletíme všade, keď letíme cez stred mapy. Takže smutí. Sami. Aha, me. Vážne? Dobre. Aby som aj išiel do dokov, kľudne. Že by sme Afkerov zabili, to by tiež nebol zlý nápad. Nebolo. Nie, ale dobrý je aj ľud na dokov. Tak co? Tak to len doky. Marky označ, nech sú tam dva marky, nie? No. Teraz aha, dva na jedného. Ale ide ešte milión ľudí. Akých milión? 1, 2, 3, 4, 5, 5 sme v lietadle už iba. No hej, ale ostatní letia skôr, aby tam doleteli, vieš. Berem si tú loďku, ten tanker. Pará som niekto? No, no. Hore na kopec. Uh-huh. Dvaja, jeden troška ďalej. Ale to sú takže dva. Máme celý dok pre seba. Ale no, hej, oni sú za ale sú za horizontom dvojnásobným. Kokot, skoro som mi bol do vody. N24, super. Ty sa máš. Zásobník rovno do ňo. Ja som skočil M4 a hneď pážba k tomu. MK12 pre niekoho. Ak chce, zoberem mu ho. Mám panák. To znelo výbušne. Chickpad, super. Chceš tu onu? MK12-ku? Speedy? Mhm. Uh-huh. Tak príď ku mne, alebo ti, jo, príď jo. Ku mne, alebo ja ti unesiem na krpte. No, o, kara. Vykladám. Čo si na peci? Čo si vykladám? Hm.
Dobre, ideme sa takto zosynchronizovať, či chcete lootiť ešte? Ešte lootiť, čo si mám len onú odstreľovačku. A však si tam mal M24, ne? No ale to mám sekundárnu zbraň, primárnu nemám. Auger. Mám ďalší cheek pad, chceš? Ony. Jošky. Hej, bullet lob skôr. Na karku. Mám bullet lobs. Dobre, ja som vybavený, už len scope. A cheek pad nechceš? Ne. Cheek pad je na M24-ku, bullet lobs je lepší. Karka. Mám. Ale cheek pad ide aj na onú karku. Ja viem, ale sa nekopie až tak ako M24-ka. Tak čo ti chcem povedať. Chápem. A radšej budem prebíjať rýchlejšie ako ona. Dobre. Neviem, kto mi to vysvetloval minule. Ďalší barák. Tlmiš do M16, super. Na kopci sú, už čumí, už čumí. Kde? Hore? Nemám skopu žiadnu, sakra. Ja mám šeskovú, ale nevidím ich. No, už sa mi zahnal. No super. Už sa mi zahnal. Ten sa tam plazil, ten mal byť jasný. Ja zložu kľudne obísť, tam aj už. Mám padák. Hned sem přímo u padáku, takže možno si rozbalí padák potom. To by šlo. Zóna. Ale tu je ďalší, no? Tu je ten, čo si vravel. A pojebeme to. Ojebeme ich. Ja nevidím. No tak púšťaj, ja sa k tebe dostanem, Marfi, ty si akonátom. Nemôžeme pustiť, kdy sme v zóne, veľa. No dobre, nekrič vám. Ja nemám skoupu, takže mi sa ťažko strieľa. Vidíš ich? No, to furt tam nejak sú. Byli dva. Ale, no a... Teďka vylezol... Hej, byli dva, alebo tretí skákal tamto na S-ko. Smerom na S. Ja ich kurva ho nevidím. A nie, alebo nemám skop. Ja mám skop, ne, ale nevidím. Nie, už. Nie sú tam a po niekom strieľaš. Hlavne, že po mne strieľa buzerant. Je knok. No ale má M24. Ja som obchytil, no. Ja ho nevidím vôbec. Tady máš štvorku, ešky. Tady máš štvorku. Kde? Tady, u mňa. Tady mám pětek, ty vole, ja môžu šutiť až do večera. Nevidel som ho, aj tak hodem strieľu. Víc zvuku, no. Chce niekto tlmič do... Chceš do SK, do MK12, tlmič? No, môže byť. Strieľam, ono je speedy. Ja ho vidím. Na pravo od toho šutru. Ja nevidím ani kokot. Je někdo vyšutí ze zadu. Nám nikdo jít záda nemůže, takže cajk. Dostal jsem. Dobré. Pojď se. Dobré. Takže poběží, no neběží. No. Já nevidím jich do piče. Tak můžeš jít za náma, my si tady hodíme padák. A už ho vidím. To bude ošemetnější zvedat. No, tak ono, utíkaj. Už je naklou skoro. Ide mám pomôcť na lodi. Bonom je v ležičke. Tu máš tlmič. Hoďte padáky, ak sa dá. Kto to hodil? Ja to hádžem. To nevidím, ale nemôžu hodiť padák, kdy sme v zóne. Jošky, říkaj mi to po druhý. Akorát nevidím do piči. Pravá strana. Až za tým šutrem, jo?
nevidím ani kokot. A toho druhého nevidím. Niekde pri kameni, Jožko. Tady je za šutrem. On sa hýlujem. U tej vieže za šutrem, u tej vieže nalevo. Ide asi na klos. Cože? Vidím ho, tu je jeden, tu je hore. Za oným. Mám ho. Ja ho nevidím. Tu je druhý. Z modrej som dostal, riadnu a nevidel som ho. Tu je jeden a druhý je na vrchole tu. To je ještě 13 tady nepíčí, ale. U nás tady tak pomalu. Nebo u nás to ani neskočilo, ta zóna. Ježíš, to furt míří na nás, tyjo, ta zóna. Ani tam nechoď, vedia o tebe. Dobre, ale idem si niečo iné zobrať. Uca vie, že? Ne, vidí to pána. Dostal. Ten taky dostal, ja taky. Kde je? No furt na za šutrem tamhle. Ne, to je špatný šutr, sorry. Pečky, kam je zmizel? Jo, označil som šuter, tam kde je. Jo, je na modré. Ježiš, no, tak pojď. Tak na modrý ja alebo na žltý? Na modrý, jo. Hej, na modrý, dvaja sú. Na modrom. Už nemám prv. Myslíš, že nás drží v šachu? Mne prvodem zabil. Úplne ojebem. Kto nemá first aidy? Ja, vyhoď jeden. Ale no, veď mu hlava trčala. Piči aj s bedňou, kurva. Jeden dobre. Klad. No tak co ta zóna, kurva? 14 sekúnd. Ináč sekúnd ešte. Jo, žlutá, píkuje. Dach to díro hejznu. A ja už nemám čím healovať. Aj mňa dal, ty kokos. Zaskočil do vody, Murphy. A, lagy, kurva. Murphy. No. Haló. No, hey. budem skákat. Ja už ťa zvedám, Do piče, Jožky, kurva. Čo? Tak na čo som zbytočne išiel za tebou? No, bo aj tak sa máme synchronizovať už. Tak, poletíme, hoši, poletíme. Už to rozbol. Už to rozbol, nebo? Niež nás oplieska o bedničky. No, snad ne, no, bo. Nemusel, lebo. Je ta bednička nízka. Já už nemám čím healovat, ale mě trefí, vole, a je to. Pojď sem. Tu máš. Ber. Dík. Jeden, no to už to neplácnu přes kapsu moc. No. On teraz by se hodil ten smoke. No. Já mám, jo. Ale pojďte si polná. Veď ještě máme čas 30 sekund. Už ide. Mám. Taky. Byš to dal spíš od tebe. Dobre. Ha, to som to vybal. Poďme skočiť niekde sem, asi. Kde? Tady za ten kopec dolů. Okay. Pojďme na kopec prvně a pak se uvidíme.
pak se běhneme dolů. Vestu a helmu mám úplně ne, no to si... Jasné, vole. Debilní halůzka, ty vole. Dvíhám tě. Ježíš, to už je druhý knok, ty vole. To už mě nezvedne nikdo. Mám oný first. Tam nevím. Jdeme dole, teda lutiť. Uh-huh. Máme rozjebanú, ja mám rozjebanú vestu a helmu a speedy nemá healy. Takže mám tiež healy. Mám boosty. Ja ani boosty nemám. Helma, dvojková. Bereš si ju, či berem ja? Ber si ju, ja mám jednotkovú plnú. Kompík. Ideme aj do tých ďalších, hej, teda, hal. Mhm. Tak sme ich ojebali. Ale dali nám co pro to. Mhm. No to... Oj, za baránkem. A to nestrelal po tebe. Zóna, jsme uprostřed zóny. Já bych šel spíš do kopce, než být tady dole. A nebo můžem kempit prostě někde v rožku. Rozmyslete se. Strelal po tebe. No jedna. Či? Nechal jsem tu jedna frost pro vás. On je. Já si vemu, já nemám. Já mám vlastně. Týpek je ale tu na kopcích, než tak kde. Ďalší tlmič do M4 alebo do niečoho. Mám kopnenzáce. Painkillery na tom. Narky po pravej strane. Poďme ven. Tady je týpek na kopci. Nebo za tým kopečkem. No je někdo dole bude. Tady na kopci. No, spíš někdo v tvaroch ještě. Vidím typka, dvoch typkov tu. A jdu dole. Tu je další, tretí. Jdeme se odhalovat. Štvrtý. Jdu bojovat proti asi čtyři. Tu jsou čtyři. Jo, vidím. Sú za skalou. A idú k nám. No, skúsim ani granát. Ráda, že sú tu ešte ďalší dvaja. Ja tady, pravo je, víc. Pravá strana. No, na druhej strane. Au. Vidím ho vůbec, presouvám se. No taky ne, ty jsi, já jsem čuměl tam, jak jsi toho označil, vlastně jsem dostával. Tam má nepíknul vůbec. No, hlavně si pohlídat, aby nám nevylezli nahoru. Jinak, jako nemusíme to nějak rotit asi. Zkouší. Macha nad tebou, Marfi. Na, už přišli, ty zadu. Zadu, speedy, zadu, popri plote. Označuje, tam bol naposledy. Autem? Nie. Hej, ale tento utekal už sem, kde som ho značil. Počujem. Jo, vidím, za autem je.
Modrý Mark, hej? Naozaj. No, ne, to je Mark. Dvaja sú minimálne za tým autom. Respektíve to obchádzajú. No, čo mám zára? Ja nevidím pred... Z toho kopca musí ísť, jak máme teda teďka zára. My se musíme taky posunout. Půjdem nickem těch hal, ale... Jo, vidím týpka tady. Dva. Označ. Nahitovaní jsou všichni tři, jsou tři. Nevím. Na to lítu. Lehnul, jedno lehnul. Mhm, číslo alebo Mark. Dvojka, čtyřka. Taky, druhý lehnul. Jo, koko. Nevím, oni jsou mrtví asi. Se tam lehli dva. Píša, já nemám nic, ani assist, vole, za tu zónu skurmenou, vole. Ti už tam chcíple. Ruší Mark. Mhm. Ó, vedľa nás niekto! Dobre, headshot, insta. Tak asi zmáhnu. Hej! Z vrchu, ne, to je mrtka, ale mě jsem tam čuměl, vole. Mně jsou asi ty ona, čo? Ježíš. Tri sekundy. Tak. Tak jdem, nech tam... Jaj. Ďalšia mrtka. Žltá. Jop. Traja sú. Tak, teda. Dvaja sem pozerali. Dobre, Jožko. Jeden išiel cez opopu pri púdove. Seru naňho. Oni seru naňho, asi nedvíhajú ho. Lahni si. Streba niekade, stade to. Jo. Jen spod konce skvary. Na close. Toho tam nechaj, to tam, čo tam strieľa, hlavne buď v zóne, nech sa pobijú navzájom. Čiže vy zase nemáte DMR-ka, kurba? Ja nemám helmu v prvom rade. Proč neberete DMR-ka? Takže máte smoky a takové veci. Nemáme nič. Vidíš ho? Hej, na žlté dvaja. Zavolám si. Poběží ti tam. Dej si AR-ko a vyfulíš, že za chvíli. Musí běžet. Běží vrchem. Dej mu. To už ho nezvedne, počkej si na kill. Mám jeden kill. No on třetí, dobré. Jaj. Oddal minulá kill nakoniec.